Dobre. A hádame meno speváka. Aj nástroja. Nemusíš. Čiže aj kapela pomôže. Takto, za túto otázku ti dám nie a idem Marco. Čiže počkej, počkej. Ale takže hádame kapelu? Keď speváka nie, tak je to kapela. A že či to je slovenský hosť vôbec? Je. Je to slovenský hosť. Aha. Áno, nepýtali ste sa, ale je to tak. Počkej, keď hádame... Podľa tej chôdze sme spoznali, že to je Slovak. Keď hádame kapelu, znamená to, že ich je viac? Tu v štúdiu? Áno. Jasné. Preto ten ťažký krok, Marcel, to... A je pravda teda, že ide o kapelu naozaj rokovú, ktorý môžeme povedať, že roková kapela. Áno. Čaute. A kto to je podľa teba? Ježiš, aký ste prečáci. Tulatanka tu už bola. Poviem pravdu, ak poviem, že je to kapela, ktorá tu ešte nebola ani jeden z jej členov. Dobre hovoríš, nie, neboli tu ešte. Ani spevák, ani... Je to kapela, ktorá nie je z východného Slovenska? Dobre, áno, nie je z východného Slovenska. Mm-hmm. A nechcela by byť. A potom ostávajú nám také kapely, ale to nie sú rokové, keď ideme, a to je západ. Príjemný. Chalani vyzerajú ako rockery? Vyzerajú, jasné. Žiadne cukriky. Počkaj. Sú zo stredného Slovenska? Áno. Sú zo severu stredného Slovenska? Áno. Počkaj, čo teraz ješ? Čo povedz, veď podiel sa. Poznáme sa dobre s členmi kapely? To neviem, áno. Hej, áno. Týkame si? Týkame si. Ako si môže kapela týkať s tebou? Naraz. Ako bomba. Máš namierené, Marcel? Je medzi nami aj Boris? Medzi našimi tajnými hostiami? Boris je, áno. Ja... Je to Boris Letrich priamo však? Boris Letrich. A ja? A ja, no jasne. Malý princ, ten svoj a ja, a skupina A ja. Krásne je byť a ja. A ja? A ja? A ja. Aj ty a ja. Čaute. Mario Tomárek, Boris Letrich. My sme nedávno spolu boli. My sme spolu boli, učikovali ste s Tomášom Bezdedom. Preto, ako ste sa mi vynorili veľmi, veľmi rýchlo, chlapci. A vy ste tu ešte neboli, chalani. Ešte ale už pomaličky dospievate a už... Ešte stále udržíme meč a moč, takže... Už začínate zarastať, chlapci. Už ste to tak. Kde sú tí zvyšní? Zdržali sa na vecku, he? Sú v zápchách. Takto, lebo nie ste tu úplne všetci. Kapela Aja má koľko členov? 4 asi vystačíte? 5? 5 sme. 5, áno. A funguje to perfektne doteraz. Ako manželstvo, furt sa hádame. Koľko rokov už? No, teraz ťaháme 32. rok. Pred dvomi roky sme mali jeden veľký koncert narodenín v Žiline so štátnym komorným orchestrom. A to už je také, že veľká vec, 30 rokov, keď má kapela? Áno, áno. To sa nestáva každý deň. Veľký koncert sa dlho pripravuje? Skoro rok sme ho pripravovali. Samozrejme, treba dohodnúť aj orchester jedno s druhým. Učili naozaj... sme sa hrať. A učili sme sa pre nich hrať. Rozmýšľam, že čo sa rok pripravuje s kapelou, ktorá už má 30 rokov odohraté. Ale to je roková kapela, tak sa rok pripravujú. Rok. Jasné. A keď je to hard roková, tak veľmi ťažko sa cvičí. Vy ste sa potrebovali zladiť s tým orchestrom? Alebo čo pripravujete rok na koncert? Aby sme v hambe neostali, tak sme sa radšej ešte trošku poučili. Ale bolo to skvelé naozaj. 40... Koľko bolo muzikantov? Keď detská kapela sa pripravuje celé detstvo? 36 muzikantov a plus mi 5. Ne? Aj ste si to užili tak, ako sa patrí. Úžasne. To znamená, za 8 rokov čakáme ďalší takýto koncert, alebo bude aj na 35-ku niečo? Veď práve tú 35-ku už pomaly treba začať chystať. No počkaj, rok máš ešte čas. No ešte 3. No tak treba pripraviť kyslík sestričky, vieš. Tak práve rozmýšľame, že čo dáme na tú 35-ku, niečo zase samozrejme špeciálne vymyslíme, ale tento koncert s tým orchestrom je naozaj veľmi, veľmi pre nás nová skúsenosť, bolo to nádherné, bolo to perfektné a chceme v tom aj pokračovať, na budúci rok chceme robiť nejaké turné. A... Nové pesničky vznikajú stále? Áno. Musia vznikať nové pesničky, aby ste sa držali stále v kurze? Je bežné. Teraz hráte to, čo už je vyrobené, to, čo už je naskúšané, naspievané a popri tom sa niečo chystá? Bo to ma celkom zaujíma, že kam sa aj bude posúvať. Tak v šuflíkoch je strašne veľa pesničiek, ktoré sme nikdy nepoužili a možno niečo z toho použijeme. A možno ako vždy, väčšinou to býva tak na 95%, keď to po 5 rokoch vypočuješ, tak zavrieš šuflík a ideš ďalej. Prečo kapela nepoužije veci zo šuflíka? Prečo to vyrábate práve takto, že nikdy sa to nespracuje? Časom sa ošúchajú. Tak to nie sú žiadne šuflikanti predsa toto. Práve, že sú teraz týmto pádom. Lebo vám sa to nepáči, čo spraviť? Nie, ono sa to vždy hovorí tak, že tá nová je najlepšia.
Ale potom, keď to odložíš, necháš si to trošku odležať a, počipkuje? A potom si to pustíš a povedať, to je blbosť. A už to tam ostane. A ľudia aj tak chcú na koncertoch staré, staré klasiky. Čím sa začína koncert? To je prosto... Väčšinou to pesnička o tebe. Mm. Ktorá... Malý princ musí byť. Na samozrejme. Kakové baby musia byť. To je také finále ale... koncertu. Počkaj, ja sa chcem opýtať, keď ste také manželstvo, kto je hlava rodiny? Hlava rodiny, tak Mário je taká najväčšia sekera, takže ano. Hlava rodiny. Áno, no. Dáš správne manželstvo, že ráno vstaneš a už si za niečo vinný. Neviem, či je správne, lebo ma neposlúchaj. Počujete, chalania, keď sa k vám tak trošičku, alebo teda vy ste zobrali Tomáša Bezdedu, alebo neviem, ako to pomaličky vznikalo po tej Superstars, tam tá spolupráca bola aká? Tam vám to pomáhalo trošičku, alebo vy ste ťahali skôr jeho? Samozrejme, že nás to vrátilo do obrazu trošku a hlavne s Tomášom sa výborne pracoval. Koncertovali sme, ja s ním ešte spolupracujem a je to jeden úžasný chalan. Ja viem, ale on už si ide takú tú svoju linku. Už ide svoju linku, má svoju kapelu a spolupracujeme na pesničkách. Takže Žilinčania to vedia potiahnuť. Sme blízko, bývame tak celkom cez plot pomaly, tak si tak zapískame. Mám nový nápad. A takto. A Tomáš ho za týždeň hrá na koncerte. Áno, áno. Tak občane býva. No dobre, tak sa budeme tešiť na nové veci a na veľké koncerty pekné, aby ste stále boli svieži, aby ste stále boli akční. Ďakujeme vám pekne. Som naozaj veľmi rád, že aj dobrí rockeri si nájdu cestu do štúdia. Toto bola kapela Aja. A toto bolo Inkognito. Ďakujeme za priazeň a verím, že sa vidíme opäť o týždeň. Tak pekný večer. A dva slimáci, keď sa bavia, že čo si taký nešťastný? Ale odišla odo mňa žena. Si taký smutný. No aj odišla v januári, ešte stále ju vidím. V tom saku je tak teplo. Strašne aj mne je hrozne horúco. Bola strašne slabá zima a bolo predplatené kúrenie, tak to musíme niekde vymíňať teraz. Takže preto sa kúri stále. Ako je po česky manželka kúriča? Choď to piče. Manželka, choď. Kúriča, to piče. Ide voda, ide zem. Dáš ruku, udrbe. Dáš nohu, udrbe. Že čo ide voda, ide zem? Krokodil.